ako vyhrávame, ale máme... Ty si debil! Ty si úplný idiot! Ty si... To není možné. Vítajte v komunitnom parte z Boiler Stars, chlopci! Ja som vám ríkal, tá postava je easy, vy ste ríkali za sebe, pím čo to... Nehaj ma! Don't disturb me! When I am recording this game! Vy ste ríkali, že som noobko a hral som s botmi! Chlopci, jak vy sa týte, že sa asi 10 minút po natáčaní som mal 375 trofejí? Ok, trvalo to chvíľku dlhšie, ale išlo to stále úplne easy. Na 5 power 375 jak nič a nie, že by som sa nevedel pohnúť. Len čas ma brzdí, chlopci! Len čas ma brzdí! Battle log ti ukážem, rank 3, rank 6, rank 2, rank 1, rank 5, rank 1, rank 2, rank 3, rank 8, rank 2, rank 2, rank 2. Idem si, proste, chápeš, ja viem na túto hru. Minule ste sa nedali 8k lajkov, takže furt nemám 8k trofejí, hovorím je to na vás. Ale o čom ste rozhodli? Je o ďalšej postave, ktorú otestujeme, ktorú som už raz síce hral, ale nie na mojom účte. A testoval som mu, keď bola čerstvá nová a ty vole za posom Game Grab a 6 zo 6 bola tá postava, takže neotestovali sme ju plnohodnotne. Je to náš krásny, nový dokonca, leskrý, najpomalší 8-biťák. Jo, dajme to jak nič. Pozrieme do shopu, máme tu nejaký skin na ňo, alebo aj nie. Joj, máme tu špeciálnu verku, ale nemám na to gemy. Tak možno na budúce, keď budete vás lajkovať, vás pozerať, ja budem vás kupovať. Teraz je ale čas otestovať tomu postavu na 0 trofejách. Nechcem počuť reči, že FIFČO sú tam boti, lebo tam boti nie sú, tam sú profihráči. No a to bude... Taký... Let's play. Že normálne radšej aj ten energeťak neotváram. To je originál Max energeťak. Max ale trapiť nejdeme. Pome showdown a pome rozbiť týmto strojom tých 9 nubov. 8 by ma silné strely, to je ako rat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 
ale prosím ťa, ty dement. Ja chcem dokázať skill. Aha, ostej mi predo mnou. Do faka. Zedzo. Ja som taký koň. Povedz znova. Fričo, dokážeš to lepšie. Zrvi to. A nezabudnite písať, akú postavu chcete ďalej. Ja raz otestujem všetky a potom začne pravá sranda. Nerozmáči normálne na jednu čestku, ja ho musím vypavrapovať. Ježiš, to je pomaly, ja zaspím pri ňom. Toto je najdementnejšia postava. To normálne si musíš dávať pozor, lebo tá šerí ťa dobehne hocikedy, ale máš aspoň dobrý damage. Poď, je dead. Roza. No po... A ja som slepý koň. To kam ide? What the fuck? OK, hrajú to boti. OK, hrajú to boti. Ešte aj zle naprogramovaný. To čo robí? Ona mi zdrhále. To čo je? What the fuck, 94 života, nechceš sa posrať? Skabuť. Fakt je pre mňa záhadou, či to hrajú boti alebo nie. Ten showdown máme. Zobreme si 3 benzíny, dole je ďalší benzín, ale ja nestiem zdrhnúť. Ja nestiam zdrhnúť tomu. Daj ultinu. Dobre, ja som musel utrnúť, ty vole. Ono ma to zje, teraz máme veľmi väčší damage, poď. Tomu to nevieš zdrhnúť normálne, toto je pre Ostimita úplne najhoršia mapka. Normálne mu nevieš zdrhnúť proste, ty musíš zabiť rýchlo, dead. To je strašná postava. Toto je debilko. Toto je ďalší debilko. Čo to je za dementa? Akože je top 2 a hrá to jak idiot. Jak úplný idiot. Vieš si pozrieť jeho profil? To bol tento kvacie. On má normálny profil proste. Ale keď ako vyzerá celkom zaujímavý ten jeho profil. Ale hrajú to boči alebo nie? Aj tá Rosa bola dementná. A čier má tedy... Ale má 70 trofej. To nemôže byť bot. To sú nejakí dementi proste. Poďme skúsiť game grab. Ale keď tento moc gameho nezoberal, lebo je taký pomalý. Pane bože. Ako je to postava, čo má vysoký damage, ale sere má tou pomalosťou. To je hroza. Ale tu je dobrá. Tu sa moc nehýbe v tejto mapke. V tejto mapke sa furba ubíjaš vlaku, moc sa nehýbeš. Teda tu zapôsobí ten jeho veľký damage. Tu zdáš ultinu a to zerveš. Pozeraj, to sú dementi. Oni sú hlupáci tak trošku. Tu dáš ultinu, hen? A to zerveš úplne jak nič. Teraz máš taký damage, že normálne star player je zaručený. Normálne star player istý. Ja to rozsekám dneska všetko. Chlapci, dáme challenge. Za každú prehru si kúpim najlasnejšie gemy. A dáme 8 hier, lebo je to 8 bit. To bude dnešná challenge. To není možné, aby som prehral proste to je... Tak easy. Pozeraj, už máme 9. To je špina sprostá. Tu bude mať ešte nervy. Tu bude mať zemri. Nie. Bože, ja zase kričím hop, keď neskáčem. Poďte do nich. Bože, keď sa vám dotrebujem, tak skončí zápas. Pome. Ty si sprostá, alebo čo? Pome. Skapkol. Už tam ultinu. Poď sem ty špina s tými osmimi. Skap poko. Tá špina šeliová by mohla chcipnúť. Máme odpočet. Má všetky gemy. Choď do faka, choďte všetci do faka, choďte preč. Zmiznite, ja nechcem kupovať tie gemy. Zmiznite.
Dobre, easy, easy, ja tie gemy kúpať nebudem. Ha, ja ešte 7 zápasov. Dneska to bude akčné. Proste za každú prehru 2.30 na nás ešte gemy. Ale ja neprehrám, takže ako žiadna sranda nebude. Hej, bravo, mali ideme ďalej. Takéto testy sa mi ľúbia. Pomeň na to, aj keď 8 min moc ako toho neuhrá v ofenzíve, on je skôr taký defenzívny hráč, v obrane rozstrílavý, že ako pozeraj, kill, pozeraj tento bulo, bulo nubo, tu máš bulo nubo, nech sa ľúbi, Šeliová, ty nič neznamenáš, ty špina, poď sem, sa schovávaš sa, vy dementi, glupí, tak máte, no, no, Šelio, a ten oný, jac, ty si retardovaný, tam ten bull stojí, jak prikovaný k zemi, čo si jak, on to má aj mene, to je debilko, ja mám v týme debilov, jac, ty dement hlúpy, ty vole, keď 8 by dá gol, tak to je koniec, ja musím znormálne dať gol asi, alebo čo, skap, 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 to není možné, to není možné, to není, to není možné, ja hrám s autistami asi, alebo čo, s autistami, pribrzdenými dementami. Normálne ma aj takýto račov vylúčiť z hry, psychicky narušený, ako vyhrávame, ale máme, ty si debil, ty si úplný idiot, ty si to není možné. To není možné, to není možné. Nezasníva. Ja keď sa odtrpe do tej brány, tak aj slnko zapadne. Čo keby si dal gól, ty dementko, sprostý. Poď dať už gól, no. Teraz, tam je brána. Prečo použia ultinu? Tam je brána. Poď, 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 ja to musím dať. Oni nejdu za mnou proste. Ja neviem. Hráte vy vôbec Brawl Stars, alebo čo hráte za vy? Šachy? Vysvetlím mi to, tá hra je broken. Tá hra je proste broken. To bol druhý zápas. To kedy sa to dostalo s touto hrou? Pome bounty. Aha, máme dvoch osmbiťákov. A to nie sú boti, však oni majú normálne profily proste. Ale oni sú nejaký retardovaní, alebo čo? Tu nebol jeden normálny hráč proste. Tu nebol jeden normálny hráč, prisahám. Pozeraj, dojde k nám trom proste El Primo. Dáme double on upavr. Tak toto teraz nemajú šancu. Tu sa nič nerobí, aha. To si mám dačo ísť zjesť, alebo čo? To si nevonku stíham spraviť? Kavičku, všetko. To je čo za hru? Ja nechápem, ja nepoberám. Dačo je tu zle? Dačo je z toho hrou zle? Toto sa mi ešte životne nestalo, aby táto hra bola tak broken. Ona je pokazená, tá hra proste. Pozeraj, idú sem a potom zastaja v kríčkoch. A ty proste iba ideš. Proste iba takto strídaš auto-aimom. A nič, proste oni sem nejdú. To nie sú ani boti, však boti sú inteligentnejšie, ak toto chápeš? Boti ja som idú a strídajú. Ty toto stoja. To nie sú boti proste. Táto hra je pokazená. Pokazená. Hra. Ja to nepoberám, tento tu stojí furt iba a oni nabehávajú. To je, aký by som hral nejakú hru, offline hru. Pozeraj, 23-0, 23-0, chápeš to? A to som polku zápasu nehral, by to bolo aj 40-0. Pozeraj, what the fuck? Proste what the fuck? Táto hra je pokazená. 31, to som ešte nevidel. To bola tretia výhra. Pozeraj, zase play again a oni... Dali tiež, takže to nemôžu byť boči. Reálne hráči odklepli, play again. Pomeň ešte raz, hej. To nemôže dvakrát pod sebe hodiť takýchto elementov. A zase jeden zaliezol sem. A ne, oni... What the fuck? A zase proste zdrajú od nás, oni sem ani nejdú. Oni tu pobiehujú úplne random. Oni hrajú, aký by boli zle naprogramovaní boči. Ale aspoň majú jednu hviezdu, už sú lepší. Nie, ono je to pokazené, tá hra je pokazená. Oho, 12-9, už to je napínavejšie aspoň. Si panal, pozeraj, aby som neprehral, budem kupovať. Pozeraj, 40-21, jak nič. Poďme zvýšiť rank. Upgrade, okej. Okay. Skúsime ešte showdown. Tam musí byť prvý, ináč kupujem. Tak neopatrne. Dúfam, že tu budeš taký dementi, polretardovaný. Aha, už je primo. Ale ten ma zerve, ten ma zerve. A zdrhol našťastie, okej. Okay. A teraz čaroj proti robotovi. A zdrhám, dobre, zdrhám. Vyberám zákruty, víš ako? Okej, okay, ulti nám musela byť. To je zákerná vec tento robot. Poďme zervi, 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 chcem tie benzíny, easy. Kde ste vy dementi? Ten Rosa už ide, wow, už jede. Showdown s tamto Rosa slabou. No poďme na to, to je easy výhra. Ešte robota rozstrískame. Boha, nehaj ma. Nehaj ma, nehaj ma, nehaj ma, nehaj ma. Rosa ide po mne. Rosa nie. Ona je sprosta, ona zastavila. Ja to nechápem. Teda ju zabije roboten. Teda ju zabije... Ja skapem. Easy win. Dáme ešte bounty, to ma bavilo. To bolo od veci. Ešte 3 výhry musím dať. Títo sú takí akční, počúvaj sa. Títo sú do ďalky akční, toto nevyzerá dobre. A do faka. Toto nevyzerá dobre. Ja tam mám nejakého dementáča schovaný cieča v klíčkoch. Teraz ja mám ten dementý tým. Je tam kill. Ďalší kill, ideme, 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 poj ho tam toto a ideme. Máme damage, máme damage, máme damage, easy. Už to akčnejšie, už to je vace akčné, ale 9-2 to dáme. Kill, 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 kill. Ultinu a jedeme.
Zase nehybu niektorí takedy, proste bumne 2 kg. Bude star player jak nič. A dobrý damage mám, táto postava je ako pomalá, takedy proste je to s ňou ťažké, ale dobrá. Easy, 24-11. To musí byť star player, je to tam. Dáme ešte futbalek, ten bol celkom divný. No pome, v tomto mode je strašný 8-bit, úplne hrozivý. A tá ultina sa mi tiež ľúbi, lebo to taký damage dávaš tedy. Podaj go, podaj go, podaj go, podaj go, podaj go! To rozstrieľame sú pekne na kope dementi, dáme sem ultinu a rozstrieľak proste. Ten čo robí? Jemu prepúňa sa lobdu. Musíme brániť, 8-bit, skap, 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 skap. Teraz dostaneme, nie! Toto nemôžem prehrať. Podľa snažte sa. Do faka. Kam ideš s loptou? Ty opováš dať gol. Faka, ja som nubko, nie, prosím, nie, roza je tam, prosím, nie. Prehra. Faka. Kupujeme. No a 30 gemov. Keď to musí byť, ešte dáme poslednú hru, 8. Dáme tam showdownik fajný. A musí byť prvý. Tu vám ukážem, že je to o týme. Tá prehra bola kvôli týmu. Ja to zrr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 r
samík a ty nezdrne, žen. Dojde bull a skončil si, chápeš? Už ide. Už ide a som vo faku. Som radšej nehal ten benzín, ale aha, je to kok. Tu si nemôžeš zabrať tento benzín, lebo ty kým ho zoberieš, tak skapeš, aj keď skúsim. Stihol, strašná postava. Traja ostávam už iba, aha, tu je debil. Poď sem, skapeš. Daj to skapeň, jak nič, hen. Poď daň ho rovno, takto si hoď ultinu. Rozstrieľaj mu držku, je tam vy, chlapci, jedna prehra z 8, môže byť dobre skore. Ukázal som vám, že skill mám, postava je to zaujímavá. Verím tomu, že na ťažších trofejach musím zahrať oveľa opatrnejšie, ako to v titulách. Hej, tomu verím, že takto je. Čo som ešte testoval, sú tam nejaké postoje, ktoré som testoval. A keď ja sa kúkam, tak je ich už celkom málo. Vyberte vy, chlapci, ďakujem za pozornosť, podporu tejto série. Ak sa páčilo, lajky, odber, zilačky, máte krásny deň. Lúča sa vám, Vipka, haha, čus. Dobre bolo. Aj s týmto musím teraz do ďalšieho lespa, aspoň 300 trofí, nech vám ukážem, že ja to vymrať. Evdívať.